Servus, v ďalšom videu. Takže ako vidíte, zase sme profitový deň, mám už teda 43 847 e, eur momentálne, 8865 vlastne sme v pluse, alebo teda som v pluse, plus 80 dolárov už mám nazberané z dividend, čiže dneska celkom slušný deň, 0,36% plus sa 500k 0,26, takže sme na tom výborne. Opäť... Napriek tomu nejakí ľudia stále odchádzajú, čo mi je teda do hlavy nejde, keďže stále napredujeme vpred, ale nevadí. Hovorím, že sú rôzne situácie, niekto potrebuje peniaze, proste v reálnom živote a tak ďalej, takže nikomu. Alebo teda každý si je stoletom svojho šťastia. A jak som hovoril v minulom videu, tí, čo budú investovať dlhodobo so mnou, alebo aj sami, keď to robia rozumne, tak sa budú mať proste dobre a to už je na každom človeku, že či sa chce mať dobre, alebo či to chce obetovať tie peniaze a investovať ich, alebo si chce tie peniaze užívať, takže to už, to už je na každom. Ja som ten človek, ktorý si chce teraz utrhnúť, obetovať peniaze, aby mal budúcnosť lepšiu. Takže o to, o to, ide a to už je na vás, či budete tak, takisto takto rozmýšľať, alebo si ste tie peniaze užívať, alebo ste prišli si zarobiť 5% príklad, alebo koľko a kedy zarobíš, tak to vyťahneš, to už je na každom, každý má nejakú inú stratégiu, každý má nejakú inú mentalitu v hlave, alebo svoj plán. Môj plán je proste dlhodobé investície, ktoré mi budú prinášať taký pasívny príjem, že nebudem musieť pracovať a nebudem musieť predávať z portfólia nič, budem si len vyťahovať tie tie dividendy, ktoré mi chodia, ktoré mám teraz momentálne 80 dolárov už zase. Pritom sme minulý mesiac kupovali za z dividend spoločnosť a teraz mám za 80. Takže už to začína proste tak sa nabalovať, že do dovidenia. ako vidíš teraz novým kráľom v mojom portfóliu je zase Tesla. Už odbehol Nvidia naspäť, tá je posledne nejakých 300%, Tesla je 362. Niektorí povedia, že sú plus 1439%, 1200% a stále držím dlhodobo, proste nemám záujem nejako, že by som predával a časoval trh, pretože ja chcem tie firmy, ktoré mám, chcem proste držať 30 rokov, celý život. Takže taká je tá moja stratégia. Teraz poďme k tým pozitívnym veciam, ktoré máme zase nové. Už ukazuje dokonca 311, takže nám tu další dvaja. Ľudkovia a hovorím, každý si je strojcom svojho šťastia, takže ja nebudem už nikoho, nikoho komentovať, takže poďme k tým pozitívnym veciam, čo som hovoril. Uh, máme tu nové ohlasované dividendy, Nvidia, Metronik, Mekáč a Low, dve zvyšovali dividendu, Metronik a Low a hneď sa k tomu dostaneme, čiže Nvidia ohlasovala 4 centy Uh, Zakús X -dividend, dividend je 7.6, vyplatný je 36, dividenda je tam 0,05, čiže nič. Ale zase Nvidia nie je dividendová spoločnosť, aspoň zatiaľ proste investujú stále do toho rozvoja svojho a vidíš, že z dlhodobého hľadiska to prináša dobré výsledky, keďže už stojí nový vrchol. Takže preto hovorím, že niekedy, keď proste, aj keď kúpiš na tom vrchole, tak vždycky bude nový vrchol. Keď tá firma je kvalitná, tak vždycky tam proste príde to nové maximum. Čo sa týka analytikov, tak tvrdia nám, že pôjde hore na 456 dolárov dokonca, ešte hore o 17%. Najväčším držiteľom je tu Ken Fisher, ktorý tam má, ktorý pridával do pozície 0,4% na 2,8 miliardy. Druhý je Christopher, pridával 6,7% na 1,5 miliardy a tretí je Philip Lafont, ktorý pridával 7,3% na 1,3%. 3 miliardy. Takže 2,5 milióna shares bolo nakúpených vlastne v prvom, v poslednom kvartáli, čiže v prvom kvartáli 2023. Takže šupa, ľudia nakupovali teda hedžové fondy. A moje pozície vlastne vyzerajú teraz takto, vidíte, že sú všetky plusové, teda najhoršie aj 57,5% plus. To je vlastne teraz 3. od 2022, to je najnovšia pozícia, ale aj tak už má na zarobené. A potom sú tu najlepšie pozície 935% a 546%. Takže tam vidíš, že aj dividendy sú celkom slušné, lebo tam je oveľa väčší dividend yield mám, ako, ako je tam teraz aktuálne. Takže to bola NVIDIA, ďalšia spoločnosť, teda Metronik, zvyšovali dividendou 1% z predložitých 68 centov na 69 centov. paradička aj keď menej, malé zvýšenie, ale poteší. Dividenda teda je tam 3,15% momentálne a ex-dividend day 22.6. je vyplatný až tá som v mínuse, ako vidíš, 16%, čiže nejakých 65 dolárov. Samozrejme mi to trošku reguluje alebo znižuje tú, tú stratu dividendy. 576, 282, 53, 3,03 a 0,58 na tej najnovšej pozícii, ktorá je teda v tomto roku. Pretože bola vyklesaná veľmi tá spoločnosť a chcel som prikúpiť. Pretože viem, že tá spoločnosť sa spamätá, pôjde zase hore. A určite tam budú nové maxima, ako, ako vidíš, že vždycky boli nové maxima a oni za posledných x rokov majú nejakých 14 a 16 zhodnotenie, keď sa dividendy. Takže veľmi, veľmi dobrá spoločnosť, ktorá investuje do rozvoja, do výskumu a takisto aj do aby bola proste dividendovo schopná zvyšujú tu už 40 rokov dividendy už metrony, takže veľmi veľmi dobrá spoločnosť a stabilná, čo sa týka analýzy, tak ich tu nemáme momentálne, takže tam analýzu pozerať nebudeme. Čo týka mekáču, 1,52 zákus, ex-dividend day 2.6, platný 26, dividend je tam 2,13%, momentálne som v pluse, 44%, budeme prikupovať, lebo mám tam len 200 dolárov, čakám na vhodný moment. Uh, dividendy tam mám 4,35, 3,46, 4,42, takže celkom slušné dividendy, takisto k tomu. Graf teraz vyzerá momentálne takto, Budeme to musieť prekúpiť aj keď to je v takýchto pozíciách, preto, lebo, lebo by si tam neprikúpil dlhú dobu nič a keď chceš proste mať v nej viacej proste na 300 dolárov, potom to bude chcieť na 400, tak nemôžeš niekedy čakať na nejaký takýto veľký prepad, ktorý bol cez korunu, lebo také prepady nebudú. že je proste veľmi stabilná firma, dobre sú tam nejaké výkyvy, ale tie výkyvy sú na ní až také a možno také teraz nebudú a možno to bude teraz ďalej raz ako Nvidia, takže niekedy tá, ten graf není až taký podstatný ako si veľa ľudí myslí, čo sa týka analytikov, Tvrdí, že pôjde na 317 dolárov, čiže od 10,5% ešte hore. Najväčším držiteľom vidí, že prikupovali takisto 18,6 tisíca shares, Najväčším držiteľom je Ray Dalio, ktorý redukoval pozíciu o 2,5% na 430 miliónov. Druhý je Bruce Gordon, redukoval pozíciu takisto o 5% na 137,9 milióna. A tretí je Teofan, Teofanis, môj obľúbený správca, ináč on má, ten väčšiný má 400 spoločností, ktoré drží. Keď niekto teda hovorí, že ja ich mám moc, 126, tak sú ľudia, alebo hedžové fondy, ktoré, alebo tuším aj David Tepper, ktorí držia neviem či on nemala tisíc spoločností čiže ale jak, ne, ja nechápem, ak niekto povie, že mám 125 firiem, že to je moc a preto kupujú ľudia sa 500, kde 500 firiem takže, ale tá diversifikácia je každého vec niekto má 125 spoločností 126 spoločností ako ja, je s tým spokojný niekto má 20 firiem a je s tým spokojný niekto má 300 firiem a je s tým spokojný takže zase to by som ne sa nenavážal do nikoho, že ty máš málo firiem, ty máš veľa firiem každého vec každého vec No a posledná spoločnosť je Lowe, ktorá zvyšovala celkom slušne o 4,8% z predošlých 1,05 na 1,10. Ex-dividend je 25.7, výplatný 9.8 a dividenda je tam okolo 2%, 2,19. Tam som v pluse 38%, ako vidíš, 400 dolarov som zainvestoval, mám 414. Plus dividendy 3,16, 2,96, 4,10 a 0,98, takže celkom slušne dividendy takisto. Čo sa týka grafu, tak z dlhodobého hľadiska krásna spoločnosť rastie, ako vidíš tu bolo nové maximum, potom to kleslo a teraz zase pomaličky šplháme naspäť. Čiže ako hovorím, vždycky sú nové maxima, keď je tá spoločnosť kvalitná a ekonomike sa darí, tak vždycky, budú, vždycky sú a vždycky budú nové maxima. Tu v roku 2005 proste stalo 18 dolárov, potom padlo až na nejakých 11, od 2009 kríze a teraz to je 212, takže není o čom. A čo sa týka analytikov, tak teda tí tvrdia, že bude to 10,6% hore, 1 235 dolárov. No a najväčším držiteľom je Bill Ackman, ktorý redukoval pozíciu od 3,26% na 2 miliardy. A druhý je John Armitage. Tak som to prečítal. Armitage redukoval pozíciu o 50% na 223 miliónov. A tretí je Ray Pedlo, ktorý pridával 5,5% na 193 miliónov. Takže toľko bolo k spoločnostiam a ohlasovaným dividendám. Takže portfolio super, darí sa nám. Ak by ste sa niekto chceli k nám pridať, tak nič jednoduchšie. Tuto hore napíšeš moje meno Don Fan, tam ti vyskočím, budeš tam mať tlačidlo kopírovať. Stlačíš kopírovať, dáš aspoň 800 dolárov na otvorené pozície, aby si mal na všetky. Aby ti otvoril cel, kompletné celé portfolio tak ako má, čiže minimálna investícia je 800 a kľudne sa k nám môžeš pridať a vlastne bude to v tej našej skupinke, kde máme momentálne 313 ľudí a 1 240 tisíc nové maximum, ktoré sme ešte nemali. Takže ideme ďalej na tých 2 milióny, napriek tomu, či ľudia odídu alebo nie, tak tie proste 2 milióny budú, či to dáme 313, či to dáme 250, to je jedno. Z dlhodobého hľadiska proste sa tam dostaneme, lebo tie akcie proste idú hore, my ich vkladáme a akcie keď rastú, tak proste rastieme všetci. Takže o to ide. Aby sme všetci spoločne pekne bohatli a mali sa, mali sa do budúcnosti dobre. O to ide. A to je jediné, jediné podstatné. Takže to je v tomto videu všetko, borci. Ďakujem vám pekne za vašu pozornosť a dôveru hlavne. Aspoň tí, čo ste tu teraz. A Prajem ešte krásny výšok večera. Ako vidíš, zase vstúpame. vám ešte krásny výšok večera a počujeme sa v ďalšom videu v stredu. Takže nás dar bazar. Čaute.